Ale je tu ještě jeden fanoušek, který si určitě zaslouží obdiv a úctu nás všech skutečných fanoušků Spartaka. Já jsem dal Gastovi za úlohu, aby ho sem přivedl, na malou chvíli, když tu bude. Tak určitě budete vědět, kdo to je. A preto mám připravené jedno tričko, které před zápasem při odchode sem do Nitry podpísali členové realizačného týmu a všetci hráči. No a určitě vy mu zatlieskáte, protože to tričko bude pre mňa cenné, rovnako aj potlesk a obdiv vás ostatných. Takže o malú chvíľu, keď sem Gasto príde, dostane Gasto slovo. A bude to teda na vás. Vážení športové priatelia, zopakujeme vás zostavy jednotnej hosti na Gasto. Na tribúnach platia naše pravidlá. Pochopili to aj v Nitre. A takto verejne poďakujem organizátorom z Nitry, pretože máme k dispozícii toľko miest, koľko by sme chceli. Nemali ste tie zmerky, áno, potlesk pre organizátorov z Nitry. Aj keď pozostatky socializmu, ten ostnatý plot tu ešte ostal, nám to nevadí, pretože platí, čo nás nezabije, to nás posilní. Takže nebudem ja rušiť, keď sa o malú chvíľku začne, tak vám predstavím fanúšika, pre ktorého je určené toto tričko. Retro, pretože on chodí na futbal od nepamäti, všetci mu nepovedia inak než... Než... Pirát! Peter, poď sem tuto, aby som ti to tričko mohol odovzdať sem plotu. A kto kričí so mnou? Pirát! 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 Tak Pirát, kde je? Nech ide sem, tak si bol som tu zazrel. Kde ide Pirát ku mne, pôjdem ja k nemu, ale mám len krátky kábel. Takže, ešte raz. Matičný pohár. Pirát tu bol a viezol ho vrtuľník. Viezol ho... ktorý tu za chvíľočku príde. To je prekvapenie, on o tom nevie. Ak to nepočuje, tak mu to zatiaľ ešte nehovorte. Ale v kabíne mi venovali podpisy a takéto venovanie. Gasťovi venuje realizačný tým a hráči Spartaka, pretože on nás vedie, on je náš vodca. Gasťo Jano. Gasto.
Tomáši, Lečecký, čo vy? Potrénovali, aby sa nemám na... Som tu pre vás, vy ste tu pre nás, prestávajte. Už dosť bol srandy, ideme na klad.